Keď sa povie mentálna odolnosť, čo vás prvé napadne? Možno šaolínski mnísi, vojaci, policajti, ozbrojené zložky. Ale mne sa to spája s obyčajnými ľuďmi, ktorí našli recept, ako čeliť svojmu strachu. Už Mark Twain povedal a vyhlásil, že odvaha je odolnosť voči strachu. Je to zvládnutie strachu, ale není to absencia strachu. A toto je pre nás kľúčové. Mentálna odolnosť je schopnosť, ktorú si vieme vybudovať vlastnými silami a môžeme začať už dnes. Áno, špeciálne vojenské jednotky, šaolínski mnísi sa učia čeliť svojmu strachu dennodenne. Tým sa adaptujú a adaptujú aj to svoje telo a znižujú vplyv stresu na ich život. A skutočne to funguje. Ale my aj bez špeciálneho tréningu si vieme osvojiť a pracovať na vlastnostiach, ktoré zvyšujú tú mentálnu odolnosť. A toto si presne dnes povieme. Priatelia, toto je kanál Mýtedu mysel, tela, duch. Učíme sa byť nezlomní, zdraví a vedomí. Preberáme zodpovednosť za svoj život a hľadáme cesty, ako sa